Takže čaute, nachádzam sa momentálne ráno na prechádzke po lese. Je nejakých 9 hodín a zase úplne vyľudnené Fínsko. Naozaj pár domčekov v okolí a nikoho nikde, iba les. Dneska by som vám chcel porozprávať, prečo mám rád Fínsko, prečo som sa začal zaujímať podobne. Chcel som to poňať trošku rýchlejšie, nakoľko som to už natočil, ale zase to malo nejakých 25 minút a nechcem vás nejako zase až tak moc zdržiavať, takže povedať tie základné veci, ktoré by vás mohli o Fínsku zaujať. Takže začal som sa o Fínsko zaujímať, keď som mal 10 rokov a moja teta ma priviedla k metalu a rocku, kapelami ako Nightwish, Timo Kotipelto, ja neviem, proste naozaj lordi a podobne. Takže som sa začal zaujímať, odkiaľ sú títo ľudia, nakoľko mali aj fínske pesničky. Ten jazyk, ako som spomínal, úplne zbožňujem. A tak som sa začal zaujímať. Fíni ma dosť dostali svojou históriou, ktorú mali dosť tvrdú. A samozrejme, ak sú tu nejakí patrioti za Slovensko a Česko, tak sa ospravedlňujem. Ale osobne si myslím, že Fíni to mali ďaleko ťažšie ako my. Alebo aspoň by som to povedal tak, Fíni sa neprispôsobili nikdy nikomu. Takže, ale to vysvetlím v tomto videu. Takže základ, o Fínsku sa používajú dva jazyky, teda 3. Ešte stále, čo je švédština, fínština a laponština. Fínština a švédština sa používa v celom Fínsku. Samozrejme už úradný jazyk je tu fínština, ale nie dlho. Ak sa nemýlim, len nejakých 90 rokov alebo okolo 1 storočie, že nie je dlho a stále máte napísané, keď idete do reštaurácie alebo tak, máte napísané proste po švédsky a po fínsky. Laponština sa používa na severe Fínska, kde sa nachádza Lapland a je to zase o niečo iný jazyk a samozrejme Fíni mu nemôžu rozumieť. Čo je zaujímavé, je to jedna krajina, ale nemôžu. Ak sa ho naučia, tak samozrejme môžu. Začal by som asi dosť takými významnými vecami, ktoré sa odohrali v 16. storočí. Hlavné mesto bolo Turku, ale v 16. storočí sa založili Helsinky, ktoré však ešte ďalších 200 rokov sa nezväčšovali a boli len nejakou rybárskou dedinou. Nič viac, nič menej. Ale samozrejme potom začal byť veľký príliv, až teraz neviem, či tam nežije okolo 600 000 ľudí. A keď ja som ich nevidel, keď som tam bol. A následne naozaj veľká vec, čo sa stala v 16. storočí, tak bol preložený v Turku nový zákon do finštiny, čo je samozrejme hrozne veľká vec, nakoľko ak sa niečo preloží z cirkvi, takže hlavne Biblia, keď sa preloží do nejakého jazyka, tak to znamená, že ten jazyk uznala cirkev a tým pádom samozrejme je to pre ten štát, pre ten jazyk a pre tých ľudí niečo veľké a zmení sa hrozne veľa vecí. Následne ďalšia veľká vec, čo bola, tak to preskočím až do 20. storočia v roku vlastne, ak sa nemýlim, 1918, čo sa odohrávalo už po prvej svetovej vojne. Bola tu vojna medzi Red and White Soldiers, čo vlastne boli Red Soldiers boli komunisti a White Soldiers boli vlastne demokrati, ak to tak môžem povedať. Nemci pomáhali, však neviem, či to nebolo pred prvou, ale podstatné je, čo sa udialo. Vtedy vlastne už predtým, neviem, či v 19. storočí Rusi, nakoľko Fínsko bolo raz pod Švédskou, raz pod Ruskou nadvládou a tak Rusi premiestnili hlavné mesto z Turku, lebo hlavné mesto bolo Turku, na Helsinky. Nakoľko to bolo bližšie k St. Petersburgu, je tam veľký prístav, takže pre nich to bolo výhodnejšie a vtedy Helsinky sú hlavným mestom. Takže sa tu bojovalo, Nemci pomohli vlastne obsadiť Helsinky a vyhrali nad Red Soldiers, takže vtedy vlastne bolo
Fínsko demokratické, ale veľká časť histórie sa udiala práve v druhej svetovej vojne, kedy Nemecko podpísalo s Ruskom dohody, ktoré vlastne všetky tieto baltické a škandinávske krajiny pripadli Rusku. A samozrejme Rusi hneď povedali, že OK, tak sa musíte k nám pridať. Neriešime prečo, proste idete k nám, zbavíte sa svojej nezávislosti. Fíni to odmietli, tak Rusi si povedali, OK, nie je problém, pošleme tam 700 000 vojakov a do týždňa máme obsadené Fínsko. Čo sa im nepodarilo, obdivujem to na Fínoch. Fíni mali len okolo 200 000 vojakov a dokázali naozaj držať Rusov v ohromnom šachu niekoľko mesiacov. A nakoniec Rusi ani neobsadili Fínov, len im zobrali určitú časť, aj ekonomickú, aj čo sa týka územia, ale neobsadili ich a tie straty na životoch naozaj mali Rusi vyše 200 000 a Fíni len nejakých, nie je to len, ale myslím si, že je to dosť málo, nejakých 25 000. Čo sa týka aj tankov, tak to bolo úžasné, koľko, neviem, či Rusi mali niekoľko tisíc tankov a Fíni mali len 32. Ale dokázali zničiť 600 ruských tankov. Takže naozaj Fíni v tomto boli úžasní, aj keď Rusi sú považovaní za výhercu tejto vojny, ale proste nepodarilo sa im to, čo chceli. Následne po tejto studenej vojne Fíni boli dosť oslabení, takže popýtali vlastne britskú vládu o pomoc, čo sa týka zbraní, vojakov podobne. Samozrejme Briti povedali nie. Však to bolo v druhej svetovej vojne asi ich najobľúbenejšie slovo. Takže samozrejme Hitler sa chytil šance. Povedal Fínom, OK, dávam toto, ale musíte s nami obsadiť Nórsko. Takže Fíni nemali na výber, tak ako ani Slováci a Česi, dá sa povedať, alebo skôr Slováci. A jednoducho zobrali túto možnosť a boli fašistickým štátom. V tejto vojny sa volali vlastne pokračovacia vojna, ale následne v týchto rokoch a v studenej vojne bol veľmi dôležitý jeden človek, ktorý sa volá Simo Häyhä. A bol to maličký Fín, ktorý mal niečo okolo 150 cm, niečo vyše 150 cm. A bol to vlastne človek, ktorý bol obyčajný farmár a poľovník. Ale ako prišla studená vojna, tak sa stal snajperom. Odstrelil vyše 500 ruských vojakov počas vojny a on krásne zachytáva to, ako Fíni rozmýšľajú. Spýtali sa ho po vojne, že či mu nevadí, že zobral toľko životov. Na to len odpovedal, že bola to moja práca, tak som urobil to najlepšie, čo som mohol. To, čo som povedal v predchádzajúcom videu. Fíni sú striktní, mám urobiť toto, urobím toto, keď ne, a urobím to a koniec, neriešim to ďalej. Takže bol to jeden z najlepších ostreľovačov druhej svetovej vojny. A nazývali vlastne Rusi mu dali prívlastok Biela smrť, takže ak chcete o ňom niečo vedieť, tak určite si zadajte do Google Biela smrť. A určite nájdete fotky, kde má celú túto časť vlastne dosť strácam slovenské slova. Nie pokazenú, ale zničenú. Teraz niečo trafil, že či priamo vybuchol granát, alebo ho trafili. A sa mi zdá, že ho trafili nábojom a rozmňaždilo mu to vlastne celú sánku. Takže vypadal dosť zle po tej vojne. A po vojne vlastne pokračoval normálne v tom, čo robil. Proste bol farmár a poľovník. Žil ďalej. Následne pre Fínov zase ďalšia dôležitá vojna sa odohrala na Laplande, sever Fínska, kde si povedali, že proste už nechcú tu Nemcov a začali ich vytláčať z Laplandu. Ďalšia zaujímavá vec, Fíni mali 70 000 vojakov, niečo vyše 70,
A Nemci mali vyše 200 000 vojakov. Nemci už tu určite poznali to územie, videli, jak to tu vyzerá, však Fíni boli obsadení Nemcami od 40. roku. Takže už poznali krajinu všetko. Aj tak sa aj nepodarilo ubrániť a boli z Fínska vytlačení. Čo je úplne zaujímavé, pretože naozaj zase môžete nájsť na internete štatistiky, koľko Nemcov prišlo o život a koľko Fínov, koľko im Fíni zničili tankov, lietadiel, koľko Nemci. Proste neviem, ako to Fíni dokázali. Nemci, takisto ako Rusi v studenej vojne, boli úplne že mínusoví, všetko im Fíni ničili, jak to len išlo. Toto na nich naozaj, to vidíte aj na ich hokeji. Proste makajú rýchlo, toto, žiadne serepetičky, okrasy, ideme, dáme gól, dovidenia. Síce oci, väčšinou sa im to potom vo finále vždy pokazí. Následne po vojne však na to, že boli fašistický štát, museli platiť reparácie, museli dať osminu územia Rusom aj so svojím priemyselným centrom. Takže prišli naozaj oveľa, ale ako vidíte, či už krajinu, alebo ak si nájdete vlastne podmienky, v akých tu oni žijú, tak sa pozviechali veľmi krásne oproti našim krajinám, ktoré ešte doteraz sú po vojne, ako keby bolo po vojne asi len takých 5 rokov, kde naozaj človek dostáva výplatu 350 €, z toho 250 platí len na byt. Je to tu fajn systém, čo sa týka systému, tak je naozaj, vie sa o tých Fínov postarať. Niekedy až tak dobre, že sem prichádzajú prisťahovalci, ktorí tu bývajú rok, pracujú rok, potom sa hodia na úrad práce a dostávajú viacej peniazy, ako keby boli vlastne v práci. Samozrejme robí to aj pár Fínov určite, ale proste ten systém je tu úplne iní ľudia, aj keď vyzerajú, neprejavujú tak city, ako prejavujeme my. Ak im príde niečo smiešne, sa zasmejú, proste nič viac. Ak proste sú priami, ak im niečo vadí, alebo proste niečo chcú povedať, tak to povedia a neriešia teraz, že vám nejako tým môžu ublížiť alebo tak, lebo proste oni si to myslia, tak vám to povedia. Takže sú v tomto tvrdí, ale na druhú stranu sú priateľsky, vedia vám pomôcť, snažia sa. Takisto teraz tí ľudia, o ktorých bývam, tak včera som mal vynikajúci pokec s tým domácim. Veľmi mi pomohol, hoci bolo už neviem, vážne skoro v noci, išiel ráno do roboty, proste kecal som ňou, podporoval ma v mojich plánoch, snoch a podobne. Takže naozaj sú to vynikajúci ľudia. Tá mentalita je tu iná, vážne ako môžete vidieť, tu je jeden dom a následne ďalší obytný dom je až tam vzadu a ďalší ani neviem kde, možno, áno, tam je ďalší, takže tu vidíte, je medzi domami, ja neviem, okolo niekedy niekoľko kilometrov rozdiel a to je dedina. Úžasné. Neviem, čo viacej povedať, je to tu úžasné. A to je asi tak všetko. Pochopil som vďaka tej histórii, že prečo ich mesta vyzerajú ako vyzerajú. Proste oni sú aj v živote takýto striktní, takže v umení asi rovnako. Takže takto asi aj vyzerá. To je odo mňa všetko. Ak si chcete niečo nájsť vo Fínsku, nájdete toho veľa. Hlavne problémy medzi Ruskom, Fínskom a Švédskom. Jednoznačne si to nájdete, je to aspoň pre mňa veľmi zaujímavé a dôležité, nakoľko sa chcem tomu venovať. Takže držte sa a vidíme sa pri ďalšom videu, kde vám už ukážem krajinu, ako to tu vyzerá. Čaute.